Jaký frišky, leda som si stihla gaťky stiahnuť. Kováčik tvrdil, že si prvotriedny eskort. Čo? No, neviem. Robíš to často? Ne, prvýkrát a je to tu také nobl. Nedáme panačíka? Nie. Takže von. Padaj. Pán! Toto bude tvoje, keď povieš, že sme sa nikdy nevideli a že si tu nikdy nebola, jasné? Jasné, šéfinko. Á, dobre, tak si kakni. Teraz? Á, teraz. To čo robíš? Modli sa! Vaša excelencia, už ste prišli? Prečo si zabuchol? To prievan. Ty máš návštevu. Nikdy som tu nebola. Áno, nebola. A práve preto sme museli rozoberať niektoré veci ohľadom rozpočtu. Práve sme rozjímali. Je to veľmi ctihodná. Ja viem. Jedna jediná žena, ktorá sa na charite oblieka extravagantne, je pani Magdaléna. Pani Magdaléna, Chýr o vašej neortodoxnej práci na misii vás predbehol. Chýr? Jaký chýr? Ja som zdravá. Ty máš chýr? Odkiaľ sa poznáte s pánom Svatoňom? Nikdy sme sa nevideli. Presne. Čo pre vás môžem urobiť? Tak neviem, či si náhodou nezabudol. No ozaj! Jasné. Hneď to prinesiem. Veľmi by ma zaujímala práca na misii. Hlavne, ako bolo v Afrike? V Afrike bolo horúco. Pani Magdalena má na mysli, že rozpočet na jej misijnú činnosť bol napätý. A vy to odkiaľ viete? Pred chvíľkou sme o tom hovorili. Aha. Nech sa páči, vzorka. O chvíľku vám na izbu pošlem dve debničky. Nebojte sa, tento rok je omšové excelentné. No dobre, a k čomu ste došli? Že navýšiť. Určite navýšiť. Hey. Rozhodne. Pani Magdalena mi k tomu povedala veľa pozoruhodných postrehov. Pani Magdalena, pridáte sa ku mne na obed? Rád by som sa dozvedel čosi viac. Magdalena nemôže. Ja môžem vždy? Ale... tých postrehov bolo toľko, že jeden obed na to nestačí. Hej? Dobre, že hovoríš, pán tajomník. Človek s takými skúsenosťami v teréne si zaslúži miesto v poradnom zbore pri rozdeľovaní rozpočtu. A nie, ako odpoveď neberiem.